Ako sa zrodil národ Siuxov? Pred dávnymi časmi, keď sa svet iba rodil, nastala veľká povodeň a zaplavila celú čičkú zem. Suché, ostali iba kopce, kde sa ťažil červený kameň na výrobu indiánskych posvätných fajok. Sem sa postupne sťahovali všetci prérioví indiáni, ale voda neprestajne stúpala. Vlny nakoniec zaliali aj kopce a zamietli všetkých ľudí. Keď sa voda prevalila cez kopce a zdalo sa, že na svete už nie je jediného živého človečika, z oblohy zlietol obrovský orol a mladej krásavici, ktorá stála na najvyššom výčnielku skaly, dovolil, aby sa chytila jeho krídel. Leteli ponad prériu, až prileteli k vysokánskemu stromu, čo stal na najvyššom útese nad prériami a bol jediným suchým ostrovčekom od skalnatých vrchov až po veľkú vodu na východe. Neprešlo veľa času, ba ešte ani voda neopadla, keď sa krásavici narodili dvojčatá, chlapček a dievčatko. Narodili sa vo orľom hniezde na vrcholku stromu a tu žili aj so svojou matkou. Ako súrodenci rástli, voda pomaly ustupovala a odhaľovala krásnu zelenú prériu. Pomaly sa tu začali množiť zvieratá. Prvé sa objavili bizóny, potom nasledovali ďalšie a ďalšie zvieratá, až kým odrazu bola plná zem. Chlapec i dievča rástli a rástla v nich aj túžba pozrieť sa na zem, ktorú vždy videli iba z veľkej výšky koruny stromu. Ťažké bolo lúčenie s matkou, ktorá už tak ostarla, že nemala dosť síl zliezť nadol a neľahko sa lúčiť aj s orlom, ktorý sa o nich celý čas staral a nosil im potravu. Napokon matke posledný raz zamávali a chytili sa orlých krídel a pomaly sa znášali na zemi. Keď dosadli na prériu, povedal orol chlapcovi: Tu máš jedno orlie pero. Nos hordo, lebo bude navždy pripomínať, ako sa zrodil nový národ a navždy bude pripomínať priateľstvo medzi orlím národom a tvojim kmeňom. Indián si zaslúžil orlie pero iba vtedy, keď vykoná nejaký hrdinský skutok, ktorým pomôže svojmu kmeňu. Po týchto slovách orol roztiahol svoje mohutné krídla a tak prudko sa vzniesol do výšky, že chlapcovi a dievčaťu zakrátko zmizol z očí. Siuxské kmene sa rýchlo množili a ako ich pribúdalo, začali sa deliť. Tí najstarší ostali v západnej prérii a hovorili si Lakoťania. Od nich sa oddelila skupina, ktorá odišla na východ. Tí sa rozdelili na ďalších 7 kmeňov, ale všetkým hovorili Dakoťania. To preto, lebo nevedeli vysloviť L, ale iba D. Máme ich radi, lebo sú to naši bratanci, vravia o nich Lakoťania. Ale máme o nich aj veľa vtipov. Napríklad jeden z nich. Ako vyzerá medveď? Spýtal sa Lakoťan Dakoťana. A ten mu odpovedal: Je vedký a má daby. Preto oni vravia, že rozprávajú dúbezným jazykom. Takto vznikli veľké a slávne kmene Siuxov, ktoré prežili krásne i zlé časy, ale nikdy nikomu sa nepodarilo ich pokoriť. Ak sa vám rozprávka páčila, budem rád, ak mi dáte like a pridáte sa k mojim odberateľom. Dovidenia pri ďalšej rozprávke.